Na námestí SMP zaznamenali archeológovia ďalšie vzácne nálezy. Pred pár týždňami našli na mieste barbakán, tentoraz ich prekvapilo záchytné parkovisko, ktoré bolo jeho súčasťou. Keďže mestská brána sa v určitú hodinu zavrela, nikto sa už do mesta nemohol kočom alebo vozom dostať. To znamená, že tí, ktorí prišli neskoro alebo prišli príliš skoro na nejaký trh, tak svoje koče jednoducho zaparkovali na tomto priestore. Je to drobnými kamienkami vydláždená plocha široká vyše 3 metre, ktorú datujú do obdobia renesancie. Podľa Hrnčiarika ide o slovenský unikát. V podstate na tejto vrstve máme zachované dokonca ešte aj stopy po kolesách, ktoré v podstate vydrali nám také koľajnice. Hneď vedľa cesty a parkoviska bol cintorín. Dokazujú to nálezy archeológov, ktorí na mieste vykopali kostry, keď v polovici marca odhalili tehlový most. Keď sme posledne objavili zvyšok toho mosta, tak v jeho útrobách sa našli ľudské kosti. To znamená, že keď budovali toto parkovisko, pravdepodobne zničili alebo poškodili niekoľko hrobov a tie kosti v podstate použili, alebo tú hlinu s tými kostiami použili v tom barbakane. Pochovaní sú tu najmä kresťania. Kostry nemajú žiadne prídavky ako mince, krížiky či šperky. Tie Trnavčania do hrobov pridávali až v období baroka. Pri odkrývaní cintorína pomáhali aj študenti, ktorí sa prvýkrát stretli s ľudskými pozostatkami. Podarilo sa im preskúmať 6 hrobov a presnejšie určiť pohlavie 3 osôb. Momentálne, čo tu odhaľujem, tak je konkrétne kostra. Je to kostra pravdepodobne nejakej mladšej dievčiny. Už som momentálne pri nohách, kde má vlastne tak zvláštne otočenú tú nohu, takže mi to tam troška dalo zabrať. Archeológovia nečakane odkryli aj stredoveký kostol, ktorý mohol byť súčasťou cintorína. Stavba je jedinečná polohou, pretože ju našli pred hradbami mesta. Jej základy postavili z lomového kameňa, ktorý postupne prechádzal do tehlového nadzákladového muriva. Ja tu začisťujem múr. Tu môžeme vidieť, že nejaké tehly nie sú úplne rovné, tak rovno poukladané, takže nevieme isto, čo to bolo. Tam sú nejaké kostičky, takže tam moc nemôžem začisťovať a tu máme nejakú spálenú tehlu. Pravdepodobne je to kostol svätého Ulricha, ktorý spravovali benediktíni z kláštora pri kostole svätej Heleny. Bol za hradbami a mal slúžiť ako pohrebná kaplnka pre zomrelých klientov špitála. My predpokladáme, že tí, ktorí zomreli v tom špitáli na nejaké morové choroby a podobne, tak ich tela vyniesli von, svätú omšu odbiedli alebo predviedli pri tomto samotnom kostole a následne ich pochovali na cintoríne, ktorého časti sme tam našli. Aby nepredĺžili rekonštrukciu námestia Slovenského národného povstania, kostol po preskúmaní zahrabú. Trnavčanom a turistom bude jeho pôdorys pripomínať červená dlažba. Ku všetkým archeologickým nálezom plánujú na mieste vypracovať informačný systém. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.